Dobrý deň, volám sa Jan Marek a pracujem ako agronóm na Podielnickom poľnohospodárskom družstve v Rybanoch. Naše družstvo obhospodaruje približne 2150 hektárov ornej pôdy, a z čoho približne 20 hektárov tvoria trvalé travné porasty. Máme aj bohatú živočíšnu výrobu, máme približne 1600 kusov hovädzieho dobytka, pričom asi 550 kráv s tržnou produkciou mlieka. Ostatné tvoria jelovice, bíci, telatá. Najviac pestujeme pšenicu, približne na 700 hektároch, jačmeň pestujeme na 300-350 hektároch, repku olejku pestujeme približne na 350 hektároch. Keďže máme živočíšnu výrobu, máme okolo 200 hektárov lucerny. Venujeme sa aj špeciálnej rastlinnej produkcii a pestujeme repu cukrovú. Tohto roku to bolo na úrovni 100 hektárov. V tomto roku sme sa rozhodli vyskúšať novinky od spoločnosti Syngenta. Do kukurice sme aplikovali biologické prípravky Quantis a Vixeran. Porasty v súčasnosti vyzerajú zatiaľ dobre, no uvidíme, čo nám povie kombaj. Máme požatve. Pokus bol robený na cca 10 hektároch a kontrolná plocha bola približne rovnaká. Hybrid a aj celá agrotechnika pestovania bola taká istá, výnimku tvorili iba prípravky Quantis a Vixeran. Aplikované prípravky nás pozitívne prekvapili, priniesli nám asi o pol tony na hektár vyššiu úrodu v porovnaní s kontrolnou plochou a už prepočte na 14% sušinu. Ekonomiku pestovania už si musí každý prepočítať sám podľa svojich vlastných nákladov, no my do budúcna určite pouvažujeme o aplikácii uvedených prípravkov na bežných plochách. Prípravky určite odporúčame vyskúšať si aj ostatným farmárom, nielen v našich, ale aj v iných agroklimatických podmienkach. Určite majú potenciál priniesť zaujímavé výsledky.